Takže čaute ľudia, dnes budem hrať opäť Fortnite, už po dlhej dobe. Posledné video som vydal asi niekedy pred 2 týždňami, neviem, nejako proste. Level som mi akože veľmi zlepšil. Ideme hrať. Dobre, vlastne hovoril som vám, ja som vám asi nehovoril, že idem reloady, však. Ja neviem, či som vám to hovoril, ale okej. Okej, takže ja chodívam najviac tuto. Okej. Musím ísť takto pomaly, lebo som akože skoro som skočil, takže... Alebo... Budem takto. Dobre, takže ja idem preč, lebo tam sú ľudičky. Drumgun, pekná drumgun. Prosím, mi vypadnú shieldy, alebo spas. OK, mám skara. Skara si nechám. Bože, prečo mám simple edit? Prečo mám simple edit? Povedz mi, prečo mám simple edit? Ja si ho toho musím rýchlo vypnúť, OK, teraz je to dobré. Už nemám náboje. OK. Ďalšie hity. Dead. On mal akože dosť vecí, tento typek. Čo som ho zabil. Kámo! Exotika. V reloadoch. Je malá šanca asi. Bro! Akože to je malá šanca. No, vo všetkých modoch to je malá šanca. No nie vo všetkých, lebo Blitz Royale je taká. Blitz Royale, a tam je akože dosť veľká šanca. 1 ku 100 je tam, že ti padne exotika. A to je 1 ku 10 000. 1 ku milión, neviem. Tak nejak. OMG, hunting rifle. To si berem. Dobře. Máme silné. Ale tá rifleka handlingová je nejaká iná trošku. Lebo naposledy bola iná proste. Idem preč. Bro! No, konečne. Dead. Spas, ale akože mám exotickú zbraň, ale berem si spas je lepší proste. Mne treba akože doplniť tie shockwavy.
Shieldy mi treba. Tam bol nejaké shieldy, sa mi zdá. Tam som tie, čo si volieš na seba, tak tu niekde boli asi. Som ich nechcel, lebo Ježiš, tak kde boli? A ja som išiel semka. Potom som išiel sem. A tam bol typek a neviem, kde to je akože. Škoda. Jasné! Jasné, že ma ešte odhodí! Super, tak je akože fakt cool typek. No, super. Lebo, prosím, yes, mám spasa ďalšieho. Po druhýkrát. Si rýchlo berem. A budem dúfať, že mi to vyjde. No, takže mi to vyšlo pekne. Tak ten je fakt cool typek. Ja si musím dať akože, ja si musím vypnúť Simple Edit. Ja si ho musím vypnúť. A naučiť sa bez Simple Editu hrať, lebo ja bez Simple Editu proste neviem hrať. Akože matro. What? Ako to vie aimovať? Asi on furt stáva. Super. Ajajaj. Dobre. Vlastne, toto máme ako? Prečo je? Dobre, neviem čo to je, ale dobre. Dobre. To je akože dobrá mapa celkom. Fossils Fields. Ja idem semka. Aspoň dačo. Tam bude nejaká pumpa. Ježiš, tak to pumpa není. Dobre. To bolo rýchle asi. A ideme. Yes, spas! To je spas! Hurá, no hurá, konečne mám spasa. Kde je akože? Dobre, mám už 4 killy. Čo tam vidím pekne?
Čo tam vidíme? Vložíme radšej skill. Zbávam synka. Zase niekam idem. Mlad. Ok, to je jedno. To si radšej neberem. Akože keď mám grapple, tak akože trošku lepšie to je. Fakt fajn, to je akože fakt super. Rýchlo si berem toto. Dávaj. Náboje si berem. Som mu nejako dal, ľahko dal. To idem preč. Prosím, spas! Spas! Čo je? Ja to je to poznám, hej, to viem čo je. To je dobré. Neviem prečo mám fialového spasa, ale okej. Ja si radšej zoberiem tie medkity. Lebo, hej, zoberiem si medkity už radšej. Kamo! Moja taktika. Čestné! Rýchlo doplnenie ďalpika a shieldy. Ako som to dal? Ako som to dal, povedz mi? Ako som to dal? Neviem, že ako, ale okej. Ideme play again! Ok, teraz budem mať korunku. Jasné, že mám korunku. Teraz mám korunku. Napíšte mi prosím do komentárov, či mám natáčať s webkou. Či mám natáčať s webkou, že mi bude proste vidno tvár a tak. Potom napíšte mi do komentárov, že čo ako chcete. Či s webkou alebo bez. Nie, ja nechcem. Ale...
Ale prečo? Ja nechcem snowboardovať. Ale to je tá mapa, keď som hral s tým kamošom mojím. Je tam dačo aspoň, ale malá pištolka. Mi padla legendary oné. Akože 2 pištolky, to čo je? Zase som v sprche. Aha, to už není sprch. Už v sprche už není. What? Ale ako ma zabil? Vôbec nie. Ako ma zabil? Tam kto je? Tam kto je? Sa bojím trošku, lebo nemám žiadne shieldy, takže... Aha. Where is he? Tady je. Tady. That. What? Ja neviem, čo robím! Super! Super! Sus. Among Us. Tak zo všetkých strán budú na mňa. Super. Takže ľudia, toto je koniec videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a majte sa. Čau.